tomto školskom roku absolvovalo štúdium na základnej umeleckej škole v Holíči okrem 16 absolventov hudobného a tanečného odboru aj 12 absolventov výtvarného odboru. Prehliadku ich talentu, ale aj ostatných žiakov odboru prezentuje výstava v ľavom depozite Holíckeho zámku. V piatok 30. mája ju otvorila slávnostná vernisáž. Po úvodnom hudobnom vystúpení sa prítomným prihovoril riaditeľ školy Peter Kovárik. Okrem iného poďakoval tvorcom za nápaditú, vkusne a bohato náranžovanú výstavu. Poďakovanie vyjadril aj všetkým vystavujúcim žiakom a ich učiteľkám Jane Mikuláškovej, Gabriele Vávrovej, Žanete Malárovej a Ľudmile Pfeferovej, ktoré mladým výtvarníkom v rámci štúdia na škole odovzdávali svoje skúsenosti. Pri príprave záverečnej výstavy sa žiaci so svojimi pedagógmi tentoraz inšpirovali dopravou a dopravnými prostriedkami. Časť expozície tak tvoria najmä priestorové práce, stvarňujúce automobily, lietadlá, lode, ale tiež bicykle či motocykle. V druhej časti môžu návštevníci obdivovať desiatky ďalších výtvarných prác, obrazov i keramiky. Výstavu si zájomcovia môžu bezplatne prísť prezrieť v utorok až piatok od 14. do 17. hodiny až do 20. júna.